Pacient s vnútorným krvácaním do dutiny brušnej. Pri ruptúre pečene krvácanie do hrudníka. Nesmieme strácať čas. Všetci vieme, čo máme robiť, áno? Isté. Za mňa môžeme. Ďakujem, Jimmy. Ty nie si Johnny? To je taký interný humor. Doktor Hauptmann mi takto prejavuje svoju lásku. No tak, páni, dosť bolo komplimentov. Sústreďme sa na prácu. No, myslím, že tento tu už má naložené dosť. Ja teda vôbec neviem, čo by som robil, keby som takto prišiel o svoju Angeliku. Musíme zastaviť to krvácanie z pečenia. Ježiš, prepáč. Martin, prepáč, že som úplne zabudol, že ty si prišiel o ženu. To je v poriadku, Johnny. No ja už som sa zlakol, že som prekročil nejakú hranicu. Vieš, lebo moja žena tiež skoro odišla. Leukémia. A tak, páni, keď sa tu ideme porovnávať, kto krajšie prišiel o ženu, tak ja sa tiež pripájam. Vilma sa so mnou rozviedla, potom sa ku mne vrátila, potom mi ju skoro prizabili, znásilnili a potom sa na mňa znova vysrala. Odsávanie. To sme sa tu teda zišli, pekná partička. Mohli by sme založiť klub osamelých mužov, ktorí prišli o ženy. OK. Teda skoro. Prvé stretnutie klubu, pripíve ono sem po službe. Najprv doriežme tohto tu, Jimmy, áno? Dobre, zastavujem krvácanie. Cvorky.